meter vyšej. Toľko vecí chvíľa už tvojim odhadom. 7-8 to bolo, že sa som bavili práve pri tejto figúre, ktorý na maximum 7-8, samozrejme, že je to len krátkodobé, ale samotný sme videli toho pilota, ako sa tvári v kokpite, ako je navihnutý, ako je vlastne nejaký zviera slavený na ktorú proste kúpia má. A samozrejme, myslím si, že on má teraz antigen oblečený. Myslíš, že má antigen? No ja, uvidíme, že vystúpi. Ak hovoríme o tých precíznych ranách, o tých 90-kách, ktoré totálne svekajú akrobaticky proti jaji. Videl si tú figuru? To bol asi za jeho. Sa si tam veľmi trošku bol napilo. No nakladáte extra pochodom je to do americké výroby, ktoré je špeciálne určené na akrobatické účely. Poznáme aj varianty voľnejšie, kde sa učíme práve a takéto harakeny toto lietadlo dokáže zvládnuť. Normálne lietadlo má v takýchto figúrach alebo nechcených figúrach. Samozrejme schopnosť dostať sa do plochy vývrtom, čo je neovoliteľné. Toto lietadlo sa podarilo a majstrovstvo pilota dokáže vyťahnuť hodiny. Áno, a samozrejme pri takýchto kolných letoch obrovských rýchlostiach iná lietadla, tam by sa už skrátka tá konštrukcia, ten drak by to nevydržal otrhnuté krídla, takzvaný Petr Bezruč. Uvidíme, či toto lietadlo bude držať na vrtuli. Takže tento motor Lycoming je jeden z najsilnejších, ktorý sa to ešte montuje. Počkáme si na vysvedenie na vrtule, čo býva takmer u každého pilota štandardom. Áno, Rotax opustil konverzáciu. Pozrite sa, až teraz mal pravdu. Ale Levkeš, on nemá vek, veď on nemá vek, skoro 70, kde si 70? Obrovské množstvo fyzických síl si vyžaduje takáto pilota, obrovské množstvo, ten chlap je jednoducho fit. To nie je 70, to je mŕštej figure stále. A pozrite si preto videá na YouTube z Red Bull Air Race, kde sú aj videá z kabíny, ako sa proste pilot tvári, to nie je bezúčelové. To všetko je kvôli organizmu. Ľudský organizmus dokáže zvládnuť rôzne formy preťaženia. Najmenej preťaženia človek znesie, keď je náraz z boku. To je jeden parameter. Najviac znesie človek, keď leží. Preto všetci kozmonauti a piloti ležia napríklad, ktorí takmer ležia v tom kokpite, kde preťaženia, ktoré pôsobia od spodu alebo z vrchu, aby boli čo najmenej pre organizmus citlivé. A najväčšie preťaženie majú ďakle napríklad v hlave, keď púkajú do... Dávaš také bomby do strechu. Alebo povedzme si San Franciská poška, 200 G, keď odskočí. To je sila. Ak sme hovorili o tom, že sa používajú tzv. Anti-G obleky, je to skrátka dobré obleky, ktorý v momente preťaženia, keď vám tie odstredivé sily tlačia napríklad krv do nôh, čo spôsobuje odkrvenie hlavy a tak ďalej, tie Anti-G obleky presne v tom istom momente vám tie nohy stlačajú, tak aby tá krv neprúdila týmto katastrofálnym, veľmi nepríjemným spôsobom a tým pádom vám odľahčujú. A to odkrvenie mozgu sa prejavuje postupne, napríklad strata farby, potom len zúžený obraz, potom ani obraz, ani zvuk, alebo proste videnie čierneho bodu, bieleho bodu, to sú rôzne prejavy. Ale každý človek má túto mieru, túto hladinu posunutú. A preto ja som sa začal práve hovoril o tom, že človek sa získala. A takéto veci sa zaujímavé, keď máme dediť, stačí tieto robiť, a potom sa postavte rovno, uvidíte, že tie deti proste reagujú, niektoré nie sú schopné urobiť potu a je to úplne normálne. A niektoré nie sú problémom. Dnes sme tu už videli jeden potu pre kamitech vodiov, ale to bolo z iného dôvodu, nie zo skúšky G. Treba povedať, že
že akrobatickí piloti sú istým spôsobom certifikovaní aj výškou, výškou, v akej môžu pôsobiť nad konkrétnou dráhou. Máme vlastne piloti majú istým spôsobom, dalo by sa povedať certifikát, v akej výške nad dráhou smú účinkovať, ak ide o akrobatických displej pilotov. Samozrejme, že niektorí sú tu majú tzv. Nulu, ale postupne akrobatickí piloti, keď sa vzdelávajú, tak začínajú z tých vyšších výšok a postupne je to znížené na základe nalietaných vodných akrobácií a tých prvkov samozrejme podporovať, čo sú nalietané. Samozrejme, že keď človek sleduje týchto akrobatických pilotov, dostáva nejaké údaje, sem tam nejaká taktička sa môže... Ale veď OK. Nehovoria sa tam, že Peter vyhral extrobus, hej? Presne tak, príba tiež nechcú preto aj ten zlat, človek keď vidí tie regulácie farby, Áno, to nie je za vás, ale... ktorý parametrami je ten istý ako extra, dá sa povedať, že to sú lietadlá, ktoré sú určené na tento typ akrobácie, na tento druh výkonov, ktoré tu vidíme jasne. Aké informácie dostaneš, takými pracuješ? Říkali muž s vraždou. Zaujímavá otázka z publika. Čo robí takéto pilot, keď sa niečo stane vo vzduchu a situácia sa stáva neúnosnou? Opúšťa lietadlo, ale nie. Katapultáž ani pilot patrolí, ani vystreľovacie sedadlá takéto stroje nemajú. Takže to ako odpoveď na otázku. Jednoducho pilot, tak ako piloti druhej svetovej vojne, musí odpáliť kokpit a jeho kryt, odpútať sa s pásou. Ježiš. Vyzerá, že už to raz robil. Toto, čo predvádza, je aj taká vám divácia. Som hovoril, to, že ste prišli v takomto počte, krásny počet, dáva silu, dáva vôľu týchto pilotom, ale samozrejme bezpečnosť na prvom mieste, hovorím už štvrtýkrát. Absolutne, ale tak jednoducho on to vie. Je to majster. Je to výnimočná bytosť, má výnimočné, nebojíme sa povedať, nadľudské schopnosti, jeho schopnosť pilotovať, samozrejme